Bravo. Thank you.
Lieber aus Nordrhein-Westfalen. Thank you.
myslia, že my sme navalení, že sa to tu... Kolo číslo 15, do prvého sú na chyba, konete dva prestávky. A určite si myslí režisér, že sme opití, vieš? Ďakujem.
šťastia strieľa, na ihrisko prichádza Lehmann, odchádza Žiak. Pohra číslo 13, Jaž, druhá osobná chyba.
4-2, druhá osobná chyba. Thank you.
druhá osobná chyba.
za celé odkázanie jedne. Thank you.
Thank you.
Franza Kotter a Lely. Thank you.
Plenkoviča z Nitra. Thank you.
Ďakujem za pozornosť.